cenka jednotkový titul Českej republiky získal nedávno, tomu ani nie 2 mesiace, asi aj dobre pamätám. A je to víťaz Euroligy, ktoré si možno dneska povieme aj niečo viac, za rok 2010, čo je súťaž pre viac menej amatérských bojovníkov. A myslím si, že za tie roky, ktoré Euroliga funguje, je to veľké plus pre našich bojovníkov. A vyrástlo na ne naozaj veľa kvalitných borcov. Toto je ľudský typický postoj, ktorý sledujem pri každom jej zápase. Vždy príde k tým prvým puštíkom. Ľudská má taký ťažký postoj, takže je ju ťažko zvoliť. Je to viac menej ten typický thaiboxový postoj, možno. Zbytočne nehopkať, nie toto kickboxové hopkanie a vycúkanie, to je super. Také statickejšie, ale pritom pôsobí trasným dojmom. Ten postoj má tú výhodu, že vlastne bojovník stále stojí na nohe, nehopká, nemení ten smer. Pre niekoho to môže byť samozrejme nevýhoda, pre niekoho výhoda, keď je človek vo vzduchu, skáče, skáče na stranu, ťažšie reaguje na tie útoky súpera. Taj boxový postoj je taký vyzrakodnejší, ale keď to má samozrejme bojovník poriadne, ale vytelný vypáliť do útoku. Nepočujeme žiadnu hudbu, v tom prvom zápase sme počuli tajskú hudbu, toto je už druhý zápas poradí, ktorý bola pravda K1. Takže je to také trošku skúšie, ale zápas. Ešte pripomeniem, že Lucka Krajčovičová momentálne pôsobí v Hanuman Gym Bratislava. Predtým pôsobila v Spartanse. Áno, prestúpila to nedávno, myslím, že to bol tento rok. Spartansu. V čase Spartansu. Taká jednotka sa dobre zmiňuje. Lucina Superka si napísala akoby nejakých 36 zápasov, 20 Muay Thai, 16 kuse. Odklon. Víťazstva 13 Muay Thai, 10 kuse. Veľmi to vzpomínu na mňa. Tá výška môže byť dobrá. Kik na kontroga, kik sa tu kolajmo. Lucina Superka, ale cez to všetko dokáže svoju výšku tak využiť, že proti vyšším Superkám jednoducho nestíhajú. Ľudská sa teraz pozrieme koncentruje so svojím trénerom, Perom Starým. Pero určite vie, čo teraz povedať svojim vzorencom, ako sa zachovať. Áno, väčšinou v týchto zápasoch prvé kolo býva aj pre trénera väčšinou neradí. Počas kola prezrie si tú superku, prečíta, zistí, že čo by mohlo platiť. Po prvom kole príde prvá rada a potom už sa kričí aj počas ďalších kol. Vyzerá, že Lucinej superke sa trochu šmíka. Videl som to už si to všimol viackrát. Lucia to pekne trestá nejakými okupmi. Tak momentálne ten dynamický postoj
chutinej súperky musí domáce Borkyni vyhovovať. To by mal, áno. Ale je vidno, že pekne ju tiež tlačí zase do lán. Akurát to by mal prísť nejaké presnejšie údery, ktoré ešte asi neprichádzajú. Lucia akoby doteraz vyčkávala na to, čo si jej tu trpa dovolí. Ó, krásne. Sme práve mohli sledovať tú tendenciu tých kolien. Pravý vlaka jeden. Je vidieť, že súperka hľadá nejaký spôsob, ako sa dostať bližšie. Lucia má celkom pekný timing, videli sme pár dobrých puškikov, kedy prerušila ten útok, ktorý sa rozbiehal na strane súperky chorvátskej, ale mala by to využívať asi viacej. Pekné povolenie. Zatiaľ Chorvátka nejako extra nezbiera body, je tam nejaká dobrá presnosť, Lucia ju nepustí, je vidieť, že to je práca Lucie Kračevičovej. Celá Lucka má na svojom konte menej zápasov, ale tie zápasy mali pravdepodobne väčšiu hodnotu zatiaľ. Vyzerá, že áno. Nepoznáme superky, s ktorými bojovala Nevenka Mikulič. Lucia nám je predsa len trochu bližšia, budeme ju sledovať, ukážeme. No, možno je či už novinárom, ale možno aj samotným klubom toto, že nemáme na Slovensku organizáciu, ktorá by vedela zachytávať celé to dianie tajského boxu. Už nielen v Európe, ale myslím, že tak celkovo. Určite, no netreba ani organizáciu, je to viac menej na ľudí, ako sme my. No, určite čitatelia vidia, že tej práce je momentálne menej ako po iné roky, ako keď sme začínali. Máme nejaké iné povinnosti, pracovné a rodinné, takže je to náročnejšie nájsť na to čas. A dosť sa divím, že ťažko sa hľadajú nejakí noví prispievateľia, ktorí by mali nejaký prehľad, dokázali sa tomu venovať. Takže aj touto cestou možno by som chcel nejako poprosiť nejakých nových autorov, ktorí majú záujem sa podieľať na Fight News. No je zaujímavá situácia, najmä vtedy, keď naozaj človek si potrebuje nájsť na internete, čo už vyzerá byť zdroj, ktorý obsahuje takmer všetko. Tak. Informáciu o človeku, ktorý sa venuje tomuto športu, ktorý je ušlachtilý, je známy. Ten človek je v tom športe úspešný a predsa je veľký problém nájsť si, samozrejme v angličtine, niečo o tom superovi. Presne tak. Väčšinou tie dáta zostávajú na tom, aby ich vypustili medzi ľudí organizácie, ktoré majú na to nejaké prostriedky a záujem promovať tých bojovníkov. Momentálne najväčšie Glory a podobne, alebo MMA, UFC a podobne. V MMA sa to ešte celkom dá nájsť, pretože na share.com je pekný Fight Finder, čo je databáza MMA turnajov bojovníkov a zápasov, takže tam sa dajú nájsť celkom zaujímavé údaje pre kickbox, pre tajský box a podobne, je to veľký problém. Dokonca aj organizácie, ktoré sú celosvetové, ako WMC, vydolovať od nich nejaké rozumné údaje je veľmi náročné. No je zaujímavé, že keď som si čítal ten profil Lucie Krajčevičovej a sledoval som aj jej pôsobenie v Tajsku, tak tam padla aj otázka, že z čoho vlastne je financovaný ten jej výletík. A sama spomenula, že z vlastných zdrojov, čo si myslím, že je veľmi smutné a na zamyslenie. Pretože koľko športovcov u nás na Slovensku dostáva nehorazné príspevky a prečo práve Lucka Krajčevičová. Tak, videli sme teraz pekný hiking nasledovaný nejakým hákom. Nebola tam tá tvrdosť, ktorú by sme potrebovali, aby bola tá superka otrasená, ale body to určite sú. Áno, ako si spomínala, tie financie sú veľký problém, väčšinou to je vlastné zdroje, prípadne nejaké sponzory, ktorých žiaľ nie je veľa. Z nejakého dôvodu stále tieto športy sú zaznávané. No teraz sledujeme otvorený boj, obe superky už pravdepodobne nemajú čo stratiť, tak sa púšťajú do plného. No, zatiaľ to vyzerá tak, že Lucia šetrí sily a očakáva, čo myslí superka. Presne tak. Není tam nejaká veľká prevaha, stále nevidím nejakú niečo, čo by mi udrelo do očí.
Možno takéto veci pre rozhodcov budú mať nejaký význam. No a predsa len tam ten pád, môžeme odnotiť, že to bolo aj z vyčerpania z tých útokov. Mm-hmm. A ďalší pekný rák. Teraz bol nádherný úder. Rozhodca trhá ten klinč, pretože väčšinou sa z neho nič, žiadne body sa z neho nezbierajú. Je... Oh. Lucia vyzerá byť totálne pri zmysloch, stále si uvedomuje, čo robí. To je jeden z tých základných princípov, ktoré niektorí tréneri vštepujú svojim borcom. Vždy rozmýšľajú hlavou a nie srdcom ringu. Presne tak. Hlava je veľmi dôležitá. Človek môže mať natrénovať, keď nevie to využiť v ringu, tak je to smutné. Niekedy to vidíme. Borca, ktorý proste ide bez rozmyslu a... Je to premárená šanca. Toto si myslím, že nie je absolútne žiaden, respektíve pre Luciu žiaden problém. A vidíme, že Chorvátka stále útočí, aktivita ako bola na jednej na jej strane. Lucia dosť kontruje, aj tam padajú nejaké údery, ale pekný hák. No, dva za sebou. No a Lucka teraz, ak by mohla využiť kolena, tak by to bolo zaujímavé. Rozum sa to prvý, skoro trhá. Neviem, či sa dohadovali so superkou predtým, že sa nepôjde na nejaký dlhší klinč. Prečo je to aj na dohode tých súperov alebo trénerov, ale trhá sa to asi až prvý štok. A spriem prísť, či sa ste nepadol. Ďalší koleno od Lucie. Neviem kam Mikulič, v tomto prípade prišla ako malý bytý škriatok, ktorý sa stále vráti po úder. Presne tak, je veľmi aktívna stále, aj keď inkasovala údery, tak stále útočí. Vidíme, že sa v momente otriasla, išla ďalej, druhýkrát znova. Veľmi zaujímavá situácia, ktorú nesledujeme tak často. Zjavne tie údery neboli asi také silné, aby nejako to pocítila nejako výraznejšie. Toto boli tie puškyky, ktoré Lucia celkom dobre triafala, ale potom už v treťom kole už to išlo dole. Koniec zápasu. Uvidíme, ako sa rozhodnú rozhodcovia. No tí borci niekedy po zápase, keď z nich spadne ten adrenalín z celkového toho stretnutia, z úderov, do všetkého, tak zvyčajne vtedy pociťujú, čo sa vlastne dialo. Áno, to je pravda. To je len taká chuťovka, ktorú ponúkam neskúseným alebo tým, ktorých to naozaj zaujíma. Myslím, tak adrenalín robí veľmi veľa. Jednoducho, tie aj samozrejme otužené svalstvo, ktoré sa otužuje počas každého tréningu, nie je zvyknuté predsa len na takýto otvorený boj, neustále. No a niekedy sa ťažko vstáva ráno. Áno, väčšinou to dojde vždycky až po tom zápase. Hlavne tie low kicky, tie rozkopané nohy a podobné. Vidíme, že borec ešte vyjde z ringu niekedy dobre. Potom ho vidíme po zápase alebo po akcii krývať.